Takže na druhý deň bola pitva a vždy to je tak, že sa vlastne dohodne nejaký termín, na ktorých pritom musia byť aj policajti pri tej pitve. Tak sa dohodli na 9 ráno, že prídu vyšetrovatelia na pitvu a pozrú to. No takže vyšetrovatelia došli na dohodnutý čas na pitvu a už ten obhliadač povedal, že vlastne je po pitve. Že je po pitve a že tam nesedela DNA, krvná skupina a že hlavu odrezali a poslali do Prahy. Nikto nevedel na čo. Takže vyšetrovatelia odišli s dlhým nosom, ale mali informáciu, že nesedela tam DNA ani krvná skupina a nemali ani hlavu ako dôkaz napríklad, ja neviem. A je to, keď by mali posielať nejakú, napríklad túto hlavu, jak odrezali a poslali do Prahy, tak na to by mali mať povolenie od vyšetrovateľa a keď nie od vyšetrovateľa, tak potom im to musel dať minister vnútra, lebo vyšetrovateľia žiadne takéto veci nedávali. Takže toto mi pripomína toho Mira, toto mi normálne začína sedieť, že ten Miro Sýkora toto povedal Kýbel. Že on si chcel, že to bola jeho aktivita, že on si chcel šplhnúť, ale ja som to teraz pochopil tak, že Sviechota si chcel šplhnúť a použil na to Mira. Respektíve pomáhal mu s tým Miro Sýkora. Toto mi normálne sedí. Ale napadlo ma, že prečo potom Kýbel tvrdí, že Sýkora mu hovoril, že on tam dal tú bombu a vlastne on to urobil. A keď to je pravda, tak teda dajte dôkazy, poďme sa pýtať, aká to bola nálož, aký druh výbušiny tam bol, aká gramáž a všetky tieto veci okolo toho. A na čí príkaz to tam bolo dané teda. Takže naozaj píšte mi, pýtajte sa veci a ja sa budem snažiť vám dať odpovede. A respektíve mám aj nejaké veci, o ktorých nechcem ešte hovoriť, ale budú to zásadné veci a tie odpovede nebudem dávať sprostredkovane, ale možno, že dokážem presvedčiť človeka, ktorý vám tie odpovede osobne aj povie. Takže uvidíme, čo bude, ale naozaj vyjadrujte sa, píšte a odpovieme na všetko. A bolo mi sľúbené, že dokonca vieme skoro na všetko aj tie odpovede. A nebudú to talafatky, dúfajme.